Mal som Martin Žipaj a toto video je 2015-2016. Prvé, čo rozoberieme, bude rok 2015 a 2015 bol asi taký, aký som si ho nastavil. Avšak nie všetky ciele, ktoré som si zaumienil, aj prišli. Čo sa stalo? Mám 100 kg, konečne, paráda, mám 100 kg. Avšak mám viac tuku, ak by sa patrilo, dokonca raz toľko. Takže táto vec sa mi prenáša ako do nového roka. Ďalšia vec, ktorá tam bola napísaná, bolo polovička peňazí na Silviu. Bola polovička peňazí na Silviu, avšak bola investovaná do absolútne iných vecí. A napríklad práve do toho, na čo pozeráte, respektíve pozeráte na video, ale čím je točené a tak ďalej. Čo súvisí s tým, čo budem robiť v roku 2016. Ďalšia vec, ktorá tam bola, bolo mesačný príjem 20 000 plus. OK, stalo sa, preto tieto veci, ktoré momentálne mám, môžem mať vôbec, takže paráda. Fajn, zmenil som prácu v roku 2015. Ďalšia vec, ktorá bola napísaná, je prečítať 10 plus kníh. OK, prečítal som ich 7 a na zvyšok mi nevyšiel čas, lebo som sa venoval aj iným veciam a inému štúdiu, ako bolo z kníh. Každopádne som neležal a nespal. Snažil som sa čo najviac informácií prijať a následne ich spracovať. A posledná vec bola dokončiť všetky projekty. A nevypisoval som, ktoré sú to projekty, nehovoril som, čo sú to za projekty nikomu. A všetky projekty, ktoré som mal vypísané, sa nakoniec úplne zmenili. A je to dobré. Si myslím, že je to oveľa lepšie, lebo to, na čím som rozmýšľal rok dozadu, mi momentálne príde smiešné. Tak to možno zase bude o rok, avšak v hlave i tak nemám nič iné. Takže pracujem s tým, čo mám. Čo sa roku 2016 týka, ten rozberieme až o chvíľu. A za rok 2015 by som rád poďakoval ako zopár ľuďom, určite Sáre a mojim rodičom za veškerú podporu a lásku, ktorou ma zahrňajú, že mi vedia vždy poradiť a že sú tu vždy pre mňa. Ďalšiemu človeku určite Davidovi, ktorý sa venuje so mnou posilke, robím skvelého sparring partnera, vie mi poradiť a je to taká tichá šedá eminencia, ktorá vždy mi prinesie nejaký pokoj a nejakú tú takú slušnú radu. Ďalšiemu človeku určite je Joanna, lebo Joanna je moja veľmi dobrá priateľka a vie si na mňa nájsť čas, vie prísť do Prahy za mnou. A hlavne som strašne rád, že sa mi vie zdôveriť s vecami, s ktorými sa nezdôveruje ostatným ľuďom a vidí vo mne oporu, za čo som strašne vďačný. Ďalším človekom je Magda, ktorá síce opustila kruhy pracovné v bývalej práci, avšak na mňa nezabudla a ona je dokonca ten aktívny človek a ja som ten pasívny. Čo je síce divné, ale je to tak a Magda je tu vždy pre mňa a je častejšie tu pre mňa, jak ja pre ňu, čo mi je ľúto, ale je to tak, jak to je a ja som za to strašne vďačný, že na mňa Magda nezabudla. Ďalším je môj brat, ktorý pochopil, že veci, ktoré sú zlomené, sa dajú vždy nejak zlepiť, opraviť a dať dokopy, aby boli znova funkčné. Za čo som strašne rád a som rád, že ho mám a že sa veci dali dokopy a tak ďalej a tak ďalej. Každopádne veľké díky, hlavne za pochopenie a za tú chuť to dať znova dokopy. Poslední ľudia, ktorých je viac, je Tomas, Anet, Robo a Marek Daňa, ktorí sa vždy o mňa vedia postarať, sú mojimi priateľmi a nikdy nezabudnú, kto som a čo máme spoločné, čo je medzi nami a som strašne rád, že ich mám, lebo oni sú ten taký naozajstný kruh, na ktorý sa vždy môžem spoľahnúť a sú tu pre mňa. Čo sa týka roku 2016, ešte budem musieť chvíľu počkať, lebo za rok 2015 sme toho urobili celkom dosť a som rád, že rok 2015 vyšiel ako vyšiel. Mali sme spoločnú dovolenku konečne so Sárou, oslavili sme spolu 5. výročie, to boli asi tie také najväčšie highlighty, slovo je síce anglické, ale dobre. Highlighty, každopádne, roku 2015, ja som za nich strašne rád a mimo toho sme cvičili, trénovali myseľ, trénovali telo, jedli, chodili na rôzne akcie spolu, stretávali sme priateľov, rodinu a tak ďalej. Dávali sme hlavy dokopy, dominovali sme, plánovali sme, pracovali sme, učili sme sa a celý rok 2015 bol strašne dobrý na progres a na vykryštalizovanie toho, čo vlastne budem robiť,
čo chce robiť Sara a veľmi sme nad tým premýšľali, čo je myslím, že len dobré. A bol to veľmi progresový rok, ktorý nám priniesol absolútne nové myšlienky a oveľa jasnejšiu víziu do toho, kde sa bude uberať náš život a kam budeme smerovať celkovo. Čo nás privádza k tomu, že rok 2015 skončil, preto aj robím toto video, ktoré by ho malo uzatvoriť ako úspešný rok, počas ktorého sa toho veľa udialo. A prichádza rok 2016, ktorý už beží hold mesiac niečo. A je to absolútne jednoduché. Na rok 2016 mám nové ciele, mám na neho nové myšlienky, nové projekty a rozhodol som sa robiť to, čo viem robiť, to, čo ma baví a je to v podstate jedna a tá istá vec. Postupne aj tak prídete jednoducho na to, že čo to je. Momentálne vám o tom poviem asi minimum. Každopádne môžem vám určite povedať svoje ciele. Tie nie sú akože žiadnym tajomstvom a moje ciele sú úplne jednoduché. Do roku 2016 sa mi presunulo to, že chcem mať 100 kg, ktorých mám, ale chcem mať 100 kg pri 10% tuku, nie 19, ako ich mám teraz. Ďalej bench, aby som zvládal 100 kg. 10 opakovaní za sebou, to isté pri drepe, ale so 150 a deadlift tiež 150. Jednoducho kvôli jednej veci, mne nikdy nešlo nejak o powerlifting a podobné hlúposti. Nie som profesionál alebo čo, ale vždy som sa cítil, že by som mohol mať väčšiu silu ako mám a v skutočnosti ako fajn, nabral som objem, ale sila nejak pokrývkáva a potrebujem na nej zapracovať, takže jednoducho viac kil na viac opakovaní len kvôli tomu, aby som sa dobre cítil. Myslím, že to je tak základ pri všetkých veciach, dobre sa cítiť. Ďalšia vec, ktorá tam je udržať neustále môj time management, lebo za rok 2015 som si uvedomil, že som sa nechal rozlietať na x smerov a robil som x vecí, ktoré som nerobil pre seba, ale som robil pre ostatných, s tým, že ide o to, aby som sa sústredil na seba viac. Jednoducho sebecky, bohužiaľ, žijem svoj život, nie život niekoho iného a preto som si aj veľa vecí prehodnotil, zmenil si kúsok rebríčky a idem sa sústredovať hlavne na seba v roku 2016, aby ja som mohol progresovať a aby ja som mohol rásť, či už psychicky alebo fyzicky. A myslím, že je to asi najlepšie rozhodnutie, ktoré som urobil za nejaký ten posledný piatok, jak sa hovorí. Ďalším bodom je urobiť si trénerský kurz a trénerský kurz tak, aby som mohol byť tréner, lebo je to jednoducho vec, ktorá ma baví a ktorú chcem robiť. Rád pomáham ľuďom, rád sa im venujem, rád ich hecujem, motivujem, rád pracujem na ich snoch, lebo môjim snom a môjim cieľom v mojom živote je to, akože odovzdať tie veci, ktoré viem a robiť tým ľuďom ich život ľahší, lebo ja sa pri tom cítim dobre a myslím, že to asi hovorí asi za všetko. Skrátke. A ďalšia vec je nový kanál YouTube so všetkými atribútami, ktoré k tomu platia. Ide jednoducho o to, mám starý súkromný channel a na tom starom súkromnom channeli budú veci, jak boli doteraz. Avšak na novom, ktorý sa bude venovať zase ďalším veciam, budú. Skrátke. Na mojom novom channeli budete vidieť nové veci, ktoré som doteraz nerobil, lebo robil, len si ich nevideli na videu. A máte sa na čo tešiť. Aspoň dúfam, že sa budete tešiť, lebo to, čo tam dám, bude asi to všetko, čo je vo mne. Posledná vec je na mojom zozname udržať si mindset. Mindset je extrémne dôležitý podľa mňa u každého človeka a v mojom prípade ide o jeden jediný mindset, ktorý budem označovať počas celého roku jediným hashtagom, fakt hashtags, ale jediným hashtagom kvôli tomu, aby sa mne to ľahko vyhľadávalo, aby sa to vám ľahko vyhľadávalo. A keď si budem prezerať, čo som robil a čo ešte nemám urobené a keď to budete nahoru robiť vy, tak nech to máte voľne dostupné, nech to ja mám voľne dostupné, bude to pod hashtagom #ShiftToProgress a je to jednoduché. Ja potrebujem progresovať, ja potrebujem rásť, ja sa potrebujem sústredovať na seba, ako som už hovoril. A v tomto znení, toto motto, tento cieľ, tento hashtag bude sprevádzať celúčičký môj rok. A všetky dôležité veci, ktoré sa tohto budú týkať, to znamená, to bude kvantum, sa bude označovať týmto. 2016 si myslím, že bude skôr prelomový rok pre mňa.
2015 sa veci kryštalizovali, 2016 na nich budem robiť a 2017 sa ešte uvidí. Každopádne chcel by som vám všetkým poďakovať za to, čo ste pre mňa urobili, ako ste mi pomohli, že som mal od vás podporu. A chcel by som vám zapriať rok 2016. Nech je jednoducho také, aký si ho urobíte. Je to na vás, nebudem vám hovoriť báchorky, nebudem vám hovoriť to, že vám všetko prajem. Tak viete, že vám to prajem, ale ide o to, aký si to vy spravíte. Veľa z vás sa rozhodlo sa uberať absolútne inými cestami, ako predtým a myslím, že je to dobré. Dúfam, že si tu uvedomia aj ostatní z vás, aby robili to, v čom sú šikovní a v čom sú dobrí. Nemáte veľa času. A jak ja nemám veľa času, musíte robiť to, v čom ste dobrí a čo chcete robiť. To, čo vás baví. Lebo jedine takto vy budete šťastní a budete v pohode. A v podstate o čom je život? Robiť veci, ktoré vy chcete robiť, v ktorých ste dobrí a v ktorých ste úspešní. A asi to je jedna jediná vec, ktorú vám prajem, ktorú vám musím povedať. Prajem vám, aby ste boli úspešní počas toho roku. Nie je váš rok, nie vaše veci, aby vy ste boli úspešní, aby vy ste sa mali z čoho tešiť a že by ste sa hlavne mohli tešiť zo seba. To je asi všetko, čo som vám chcel povedať na rok 2016, o roku 2015. Martin sa odporúča a ide pracovať. Majte sa krásne a uvidíme sa niekedy na budúce. Koľko to bolo? 12 minút?